som rád, že sa učíme, treba sa učiť celý život, aj kolega si uvedomil, že z fľašky sa piť nemá a je lepšie si počkať na pohár. Aj skrz vedomia si toho, akej mentálnej výbavy sú niektorí tu z našich kolegov, poviem, že toto je taký položart. Dobre? Že jeden z najväčších žijúcich filozofov na svete, Michael Tyson, viete, čo povedal? Že celú tvoju životnú filozofiu môže zmeniť jedna dobre mierená rada medzi oči. To povedal jeden z najväčších žijúcich filozofov ešte stále na svete, Michael Tyson. A asi ju potrebujeme, asi ju naozaj Európa potrebuje, tú ranu medzi oči, aby sa z toho zobudila. Že s čím hazardujeme, o čom rozprávame, lebo už len z extrakcie toho, čo tu dnes odznelo, a keby bol človek nejaký sadomasochista, že číta tie diskusie, tak z toho by zistil, že s čím sa zahráva. Naozaj, že s čím sa zahráva. Vážení, každá poriadna vojna vznikla v Európe. Každá poriadna vojna vznikla v Európe a už sa poučili. Aj múdre národy, kde vždycky sa nájde niekto, kto si myslí, že predsa len ináč, poučili sa. V modernej Európe už Nemci s Francúzmi bojovať nebudú. Nebudú. Ani Rakúšania so Slovincami, ani Poliaci s Nemcami, proste nebudú. My nebudeme zápasiť o uhlie, nebudeme zápasiť o pšenicu, nebudeme zápasiť o železnú rudu. Bojím sa však, že začneme zápasiť o podobu Boha. Že začneme zápasiť o akého vlastne vierovyznania je ten Boh. A prídu tu rôzni ľudia a budú hovoriť, že takého, a niekto povie takého. A bojím sa toho, že tú jednu presne cielenú medzi oči dostaneme. Možno nás to preberie. Ja nechcem byť katastrofista, ale my pracujeme s niečím veľkým. Ak chcete Európu zdestabilizovať, tak ju zdestabilizujete presne takýmto spôsobom. Európu nezdestabilizujete tak, že sa začne hádať Merkelová s Hollandom a Fico im začne trhať rukáv. Nie. Európu ako určitú, dobre poviem, entitu alebo niečo, zdestabilizujete vložením 5 kolónií, niekoľkých, proste určitým systémom diverzných prvkov, proste špinavej vojny, proste ja by som o tom možno vedel dlhšie, ale nebude. Áno, ak chcete destabilizovať Európu, pošlite sem, dovezte sem, nechajte sem prísť 100 000 utečencov. To bolo spomenuté, Le Penová ide hore, neviem, kto ide hore. U nás, ak za niečo treba poďakovať Smeru, tak za to, že vyfúkol gumy Kotlebovcov. Tou retorikou, ktorú nastavili, tak vyfúkli. Oni sú z toho hotoví. Proste strácajú zmysel svojej existencie, že naozaj tou retorikou proste im zobrali im to, čo oni už čakali, že kedy to príde, toto mal byť ten jasný ťah, tak zrazu nič. Viete, bola druhý protest a nik. Hej, proste toto jediné možno by stálo za to, že pre túto malú chvíľu by som povedal ako znamienko k plusu, ale ja sa dostanem, že tie rizika sú horšie ako toto malé bezvýznamné plus, obzvlášť pri skúsenostiach s tým, že či niekedy v určitých prípadoch personálnych by bolo lepšie, keby tu bol niekto iný ako tu existujúci je. A do toho sa nechcem púšťať. Čiže ak ju chcete zdestabilizovať, tak pracujte nezodpovedne, tak ako je to nezodpovedné teraz. Prosím vás, ja som videl zábery, že sa tlieskalo, že prišli niekde na železničnú stanicu, tam boli balóniky a tam niekto tlieskal. My sme boli mimo Slovenská republika, som pozeral, či dobre vidím. Proste to bola inštalácia. Proste to sú veci, ktoré naozaj sa zahrávame s niečím, čo sa nám môže brutálnym spôsobom vymknúť z rúk. A otázka stojí, že či sme toto chceli. Ja som jeden z posledných konšpiračných paranoikov v tejto snemovni, ale priemerný analytik som. Proste nastavíte určité mechanizmy takýmto spôsobom
a keď hráte šach na viac ťahov dopredu, tak vám to začne vychádzať. Tejto rozohratej partie sa bojím. A môže skončiť všelijako. Mne sa zápasiť o podobu Boha nechce. Proste Európa bojovala o podobu Boha pred 500 rokmi. Mne sa nechce teraz zápasiť s niekým o podobu Boha. Obzvlášť, keď tu ešte budú chlapci od liberálov vykrikovať, že oni žiadneho nepotrebujú, a nebránia nikomu inému, aby on z toho jeho prišiel a nechajú ho zosilnieť tak, že... A to sa naozaj nechcem púšťať do úplne iných možno na túto chvíľu rovín, ktoré nie sú potrebné. Bojím sa toho. Nie, že by som sa bál. Podľa mňa nechajme ešte tú Európu tak, ako je. V zásade sa tu dá celkom kľudne žiť. A našou úlohou Európy je byť stabilný. Nikdy Európa nepomohla svetu viac, ani nepomôže, ak nesplní túto jednu základnú požiadavku. Keď my budeme stabilní, keď Európa bude stabilná, tak pomôžeme najviac svetu. Tým, že my budeme nestabilní, my nepomôžeme Eritreji. Tým, že sa to rozbije u nás, my nepomôžeme sýrskym kresťanom. To, že nepôjde z Európy rešpekt, nepomôžeme, neviem, kde ešte sa všade bojuje. Proste tu už sa bojuje asi všade. Proste to naozaj úlohou Európy je byť stabilná a prijať toľko, urobiť toľko, koľko zvládne. Ja viem, že tu sú niektorí, viete, systémové, nesystémové, o tom si budem hovoriť v krátkosti, že je systémové opatrenie myslí do ľudu nakúpiť 2 kartóny minerálok a zaniesť ich na to je úplne v poriadku, ale to sa nefotí na Facebook, prosím vás. Viete, to sú, prepáčte, a to sa nefotí na Facebook. Proste, keď to máte potrebu ísť urobiť, tak to urobte a majte dobrý pocit. Ale nedávajte si fotku na Facebook kvôli tomu. To je ten extrém, ktorého tu sa proste ideme konfrontovať. Že kolega Miškov si zobere domov? No nech sa páči, ja si nezoberem domov. Ja vám poviem otvorene, ja si domov pre túto chvíľu naozaj, ale ja pomôžem ináč a pomôžem tým, že naša rodina bude stabilná. Ja týmto pomôžem rádovo viac, ako keby som si ja niekoho zobral k sebe domov a po 2 týždňoch si budeme lietať hrnce. Proste to nie je riešením. Proste obskúrne nápady, obskúrne riešenia, bláznostva na veľkú vec. Mne sa nechce zápasiť o podobu Boha. Prosím vás, Európa ide byť konfrontovaná s niečím veľkým, s niečím hrozným, zahrávame sa s niečím, čo nevieme ešte ani pomenovať. A niekto tu povie, že treba ísť, ja neviem, zaniesť minerálku. Treba, samozrejme, 2-krát za deň, 3-krát za deň treba ísť zaniesť minerálku. Ale netreba to dávať na Facebook. Prosím vás, a to by som bol nerád, to by som sa prípadne vyprosil. Ja naozaj... My čelíme už teraz aj humanitárnej katastrofe, je teplo, za chvíľku bude zima. Ja neviem, kde tí ľudia budú. To je presne, čo hovoril kolega Lipšic. Už keď sa niekto topí, treba ho zachrániť. Už neriešime, kto ho tam hodil, či spadol, či sám, či bol opitý. Už ho treba len zachrániť. A v tomto ja tu verím, že nikto z nás tu nie je taký cynik, že by toto nejakým spôsobom rozporoval. Ani to mne nekladte, že by som nechal sa niekoho utopiť. Ja direkt nie, lebo aj viem plávať. Proste určite nie. Čiže oddelme veci typu humanitárnej katastrofy, že verím, že tu nikto sa nepostaví a povie, nechajte ich tam pomrznúť. To verím, že k tomu sa nedopracujeme, keď to možno niekto aj možno má na jazyku, aj tu si nedovolí sa postaviť. Čiže oddelme to, ale hovorme o systémovom, čo je systémovým riešením toho celého? Že sa sem presťahuje Líbia? Že sa sem presťahuje Sýria? Toto je riešením toho a budeme napínať ten luk, že koľko zvládneme, že koľko zvládne ten systém? Nezvládne. Ten systém to nezvládne. Prosím vás, ak niekto má pocit, že potrebuje prijať ekonomického migranta, nech sa páči. Naozaj, keď niekto má pocit, že potrebujú, demograficky sú na tom zle, chýbajú im do výroby, nech sa páči, nech si ekonomických migrantov príjme, koľko potrebuje. A ak my chceme u nás definovať na Slovensku, že my potrebujeme ekonomických migrantov, poďme o tom rozprávať, tam by som bol veľmi opatrný, že či my zrovna potrebujeme. Tam by som bol naozaj v tejto veci veľmi opatrný, či my zrovna potrebujeme. A viete, zaznelo už všeličo, a mne to tak chodí po rozume, a ja mám rešpekt pred
veci, ako je život a proste ochrana a muž, viete, že muž chráni, keď muž je od toho mužom, že chráni ženu. Ak je, povedzte mi, potom mi to prípadne niekto vysvetlíte, ak je niekde vojna, tak jak je možné, že ten mladý chlap odíde od tej rodiny a nechá tú rodinu v tej vojne? Ja by som od mojej ženy vo vojne neodišiel. Ja by som od mojej ženy, a to nemusím ani dvakrát hovoriť, ona to vie, ja by som od mojej ženy neodišiel a nenechal by som ju v nejakom vojnovej zóne, v nejakom, že by tam niekto mohol vtrhnúť a že by ich mohol... Ja by som od mojej ženy neodišiel. Ja by som odišiel buď s nimi, alebo by som ich poslal a ja by som čakal na nich. Ja neviem, ale proste si pripadám, možno je to z niekoho prefilmu, ale to je moja prírodzenosť. Čiže ja len na tomto by som rozporoval niektoré skutočnosti, že čomu čelíme. Či čelíme naozaj tomu, ale ja som videl tie obrázky, že sú tam, to je všetko v poriadku, ale tie percentá ja neviem. Jeden hovorí, že ich je toľko, druhý, že ich je toľko. Ja neviem, koľko ich je. Každopádne je to namixované. Že hovoríme o niekom, kto fakt uteká a hovoríme o niekom, kto ide na týždňovku. Celá Orava chodí na týždňovku. U nás na Orave chlapi chodia na týždňovku. Prosím vás, postavte sa v piatok ráno na námestovskú autobusovú stanicu. Ráno o 3:00, tam je jak na 1. mája v Prešove. Tam je ľudí jak dreva. Proste všetci Oraváci idú na týždňovku. Ak je proste tak dobre, tak z tej Sýrie nejdete na týždňovku, tak idete možno na pol roka, tak to nazvime, že idú proste vyskúšať. Pondelok ráno. Že to proste idú vyskúšať a rozdielme to, cizelujme to. Lebo treba pomôcť tomu, komu treba pomôcť. Lebo môže sa stať, že keď budeme pomáhať tak, ako pomáhame, tak na tých, čo skutočne potrebujú pomôcť, nám už nezostane sila. Nezostane nám energia, možno peniaze a možno už ani vôľa. Že už ľudia budú z toho tak frustrovaní, že už prestanú mať aj tú vôľu alebo chuť a vôbec niečo pre to urobiť a pomôcť. Proste robíme naozaj, pristúpime k tomu mimoriadne nezodpovedne. Prosím vás, ja som, pán premiér, nefandím si, ale poďte sa, dovtedy to nepoužíval a pri mojom prvom vystúpení, to bolo v júni, či kedy sme prijímali to uznesenie, som spomenul 3 veci. To znamená, že my nemôžeme niekoho nútiť, aby u nás bol. Povedal som, že my máme sami problém s Rómami, hej, že proste máme čo robiť. A tretie, že je to určitá forma dane z kolonializmu. Hej, že z krajiny, ktoré s tým majú veľký problém. Tak proste áno, niečo neskôr to dobehlo. A zaujímavé, že všetky tieto 3 veci sa spomenuli v retorike v budúcnosti. Čo ma teší, a možno sme na rovnakej hladine. Ja chcem povedať aj teraz niečo nové, v tom, aby sme na konci našli nejaké riešenie, aby sme neskonštatovali, čo sa bojím, že pre túto chvíľu konštatujeme, že my vieme, že prehráme, my vieme, že povinné kvóty budú, len Smer chce ustať aspoň svoje 40%. Že už hráme iba o smeráckých 40%. Proste my sme už pokorení. Viete, Kloševič to povedal v Umení vojny. Ak niekoho pokoríš, tak ho nenechaj v rohu sa vylízať z rán, doraz ho. Proste to je vec, ak proste teraz budeme my čeliť prvýkrát, neviem, mám pocit, že prvýkrát budeme čeliť tomu, že nás proste hlasovaním pokoria ako štát, lebo pokoria na všetkých. Aj parlament, však parlament bol jednoznačný, všetci sme boli proti kvótam. A nás pokoria a nechajú nás, ale skrz čo? Čiže kde je ten šam pána Kaliňáka? Kde je tá vyjednávacia schopnosť Roberta Fica, že sa toto stane? Proste my zostaneme pokorení v kúte a tí chytrejší povedia, dorazte ich. Nemôžete ich nechať, keď sú krčmoví hrdinovi, ale nevieš, čo sa môže stať. Dorazte ich. Ale hovorím stále v obrazoch, teraz v metaforách, tak ma neverte doslovne. Čiže ak hráme už iba o to, že vieme, čo sa udeje, to znamená, povinné kvóty budú. A prosím vás, povinné kvóty sú princíp. Povinné kvóty sú princíp. A počet je číslovka. To znamená, ak sa príjme princíp, tak číslovka sa bude dynamicky už len meniť podľa nejakého proste aktuálnej situácie. Buď fajčíte, alebo nefajčíte. Buď ste panna, alebo nie ste panna. Proste, ak je to princíp povinné kvóty, či 1200, 700, 800 je len číslovka. To už je tá následná vec. To už tiež tu, myslím, bolo spomenuté. Aby sa nám zo 700 nestalo neviem koľko.
To nezvládneme. My to nezvládneme. Slovensko to nezvládne. Slovensko má 1000 zle uchopených migrantov a viete, čo tu z tohto parlamentu bude, prosím vás? Viete, kto tu všetko bude? Po tom všetkom my to nezvládneme. My naozaj predtým majme veľký rešpekt. Prosím vás, systémové opatrenia, a s tým skončím, podľa môjho názoru, ak sú, ale to už tiež asi aj odznelo, a keď nie, tak odznie, je byť stabilný, riešiť konflikt tam, kde vznikol. Ja som vyvesil, stalo ma to dosť peňazí na jeden obrovský banner, tu na, jak sa prichádza do Bratislavy, takú smerovú tabulu only pre NATO Army, navigáciu, dopravnú navigáciu. Jedna šipka ide rovno do Sýrie a jedna doprava do Líbie. Proste tam je pes zakopaný. Naozaj pre túto chvíľu je tam pes zakopaný. Proste tamto treba ísť nejakým spôsobom, vyriešiť, doriešiť, kto vie, kto tam bol, ja som tam nebol, ja len zo sedliackého rozumu rozmýšľam. Tam je riešenie toho problému. Riešenie toho problému nie je v Gabčíkove, v Medveďove, ani na Nickelbergu, alebo neviem, kde všade. Tam nie je riešenie toho problému. Tam je riešenie. Prosím vás, také vojská NATO musia ISIS dobiť do 3 dní. Alebo ráno začnú a večer skončia. Mastný flak po nich nezostane. Proste to je vec, ktorú je len o tom, že ako to uchopia, ako to vlastne zvládnu a že to vyriešia. Ako môžu fanatici ovešaní nejakou handrou, jeden starý polohrdzavý kalašníkov terorizovať celý svet? Keď dneska máte zbraňové systémy, ktoré vám pošlú, ja neviem, pomaly strelu z Marsu. To je proste hrubý nepomer toho celého. Čiže proste tam je pes zakopaný. Ak tí ľudia dokážu vyhnať to množstvo ľudí, tak treba proste pomôcť tým ľuďom, aby ich tady nevyháňali. Moja sedliacká logika mi takto o tom hovorí. A keď my sme členom NATO, a nespochybňujem to, práve naopak, ja som vždy si ctil, aj ctím si, aj teraz sme členom NATO, tak by sme sa mali ubrať týmto smerom. Na čo sa naši vojaci opalujú niekde na Cypre, či kde? Prosím vás, ja som tam bol, však tam sa opalujú, tam nemajú čo robiť. Na čo sa váľajú v prachu v Afganistane? Tam už tiež je vymalované, tam už nie je pre túto chvíľu čo robiť. Na čo sa NATO presúva hore-dole teraz po celej Európe? Prosím vás, NATO pre túto chvíľu naozaj je to obrovská sila, jediná sila, ktorá je schopná to zastaviť. Tak poďme rozmýšľať tým smerom. Ako pomôže tým miliónom ľudí? Pomôže zachrániť ich svet? Lebo ak si niekto myslí, že riešením toho problému je to, že sa presťahujú do Európy, tak to nie. Lebo všetci budeme, a teraz ma napadá expresívny výraz, všetci budeme v keli, keď to takto budeme sa snažiť riešiť. To určite nie riešením. Čiže tie systémové, len zopakujem, stabilný, Európa by mala byť stabilná, to dokáže len niekedy, a NATO, a armáda NATO, a vojska NATO, a naša účasť v NATO by mala riešiť problém tam, kde vzniká. Ďakujem pekne.